Je má aj príroda je v plnej sile, rastliny bujne rastú a kvitnú. V lesoch sa rodia mláďatá a v hniezdach sa liahnu vtáky. Všetky zvieracie mami sa svoje mláďatá snažia chrániť, ak ich krmeniu a výchove potrebujú pokojné prostredie. O zvieratka sa počas celého roka starajú poľovníci. V zime ich pravidelne prikrmujú, v lete napájajú a rekonštruujú krmidlá. V čase pandemickej situácie chodí do prírody niekoľkonásobne viac ľudí, ako tomu bolo predtým. Mali by si preto uvedomiť, že lesy a lúky nie sú ich prirodzeným životným prostredím, ale prirodzeným životným prostredím voľne žijúcich živočíchov, ktoré pred hlukom, psami či odpadkami nemajú kam ujsť. V mene všetkých poľovníckých združení v obci žiadal občanov o ohľadu plnosť predseda jedného z nich. Ja by som si dovolil poprosiť alebo aj požiadať spoluobčanov, vzhľadom na to obdobie, ktoré máme, aby sa tak prispôsobovali chovaním na prechádzkach v prírode a je teraz obsíkmi, so lebo je obdobie kladenia mláda a liahnutia vtákov. A tým, že sme doma a je tá covidová situácia, veľa ľudí chodí do prírody a to vyrušovanie, ktoré tam je, by bolo dobre nejakým spôsobom trošku obmedziť, držať si tých psíkov na povel a na dohľad, aby teda ďaleko neodbiehali od chodníkov a od ciest. A druhou takou vecou je, že začalo obdobie love od 15. mája a teda kolegovia polovníci budú chodiť na postriežky a boli by sme radi, keby ľudia tie vychádzky tak prispôsobili tým, že ráno od 7. hodiny alebo lepšie ešte od 8. hodiny a keby ukončovali tie vychádzky v prírode v takej 19. hodine, lebo aby aj nevyrušovali tú zver, aby aj tí polovníci teda mohli plniť tie povinnosti, ktoré v tom chodári majú. Rovnako ako je dôležité správať sa v lese ohľad úplne voči rastlinám aj živočíchom, je dôležité zanechať ho po svojej návšteve čistý. By som chcel zaopelovať na všetkých, čo chodia von, aby sme sa držali takého ľudského poriadku a teda neroznášali smeti a prázdne obaly. A aby to teda nebolo pod nech máme trošku tú krajinu kultúrnu a keď na tie prichádzky teda ideme všetci, aby sme sa nemuseli nejak pajediť, ale aby z toho bola radosť. Správajme sa všetci preto k prírode tak, aby si jej krásu so všetkým, čo k nej patrí, mohli vychutnávať aj nasledujúce generácie. Veď ak si tam vládzeme priniesť jedlo a nápoje, tak ľahké prázdne obaly určite unesieme naspäť bez problémov. A o tom, že sa tam nemajú vyvážať žiadne iné odpady, ktoré by sa tu rozkladali stovky rokov, sa snad netreba ani rozpisovať.